Vrtuľník sa približuje k miestu nešťastia. Volanie o pomoc prišlo spod Čierneho štítu. Ide o veľa. Poľská sprievodkynia sa šmykla na snehovom poli. Nasledoval asi 150-metrový pád. Výkrik a potom už len ticho. Pod 61-ročnou ženou sa ako keby zľahla zem. Našli sme ju asi po hodine pátrania, pretože bola zaklesnená v okrajovej trhline pod stenou. Z výšky je vidieť, odkiaľ kam padala. Preletela cez skalné prahy, spadla do veľkej zmrzlej doliny. V snehu ležal jej batoh, o čosi nižšie boli roztrúsené osobné veci. Nulová šanca na prežitie. Podľa horských záchranárov si však táto žena o nešťastie priam koledovala. Bola to sprievodkyňa, ktorá má oprávnenie sprevádzať ľudí po turistických chodníkoch, čiže v takomto teréne nemala čo robiť, nemala potrebné vybavenie. Na túre bola s klientmi, ktorých vraj dobre poznala a oni jej zjavne dôverovali. 20 rokov spoznávali Tatry spoločne, prechodili ich krížom krážom. Prečo si tentokrát dovolila takto riskovať? A takáto túra sa s takýmto počtom osôb nevodí, ani horský vodca profesionálny si to nedovolia. A akoby zabudla, že starý sneh je v tom lepšom prípade vstupnou bránou do nemocnice. Naberie rýchlosť a potom je to už len otázka šťastia. Každé leto sa nájdu dobrodruhovia, ktorí aj so svojimi sandálkami či deravými teniskami zhučia dolu snehom. Celé to vraj pripomína ľadový tobogán. V druhej väčšine to končí vážnymi poraneniami a smrťou. Hlavná sezóna v Tatrách odštartuje už o týždeň, no zradný sneh vás môže prekvapiť aj uprostred horúceho leta. Marek Vnenčák, televízia Markíza.